Čauko, čauko. Kopec z vás mi píše posledné týždne, že Janka, prosím ťa, poraď mi, že kam môžeme ísť na dovolenku, aby to nestalo veľa peňazí, aby tam bola voda, aby to bolo šikovné. Tak ma napadlo natočiť toto jedno videjko, kde to všetko zhrniem. Bod číslo 1. Pokiaľ nemáš ešte buknuté letenky a ubytko, kašli na to a chod cez cestovku. Pokiaľ chceš tradičnú dovolenku na Kanárskych ostrovoch, alebo na Malorke, alebo Ibize, alebo chceš ísť do Chorvátska, jednoducho tie ceny sú už teraz tak prestrelené, že keď pôjdeš na vlastnú päsť, zaplatíš možno ešte viac ako cez cestovku. Vyhliadni si nejaký last minute. Pokiaľ ti nevonia cestovka, nechceš proste nič viazané, chceš si vyriešiť všetko na vlastnú päsť, mám pre teba tip, ktorý je ale nekonvenčný. Choď do Škandinávie. Veľa ľudí si predstavuje, že tam je zima, alebo proste, že to nie je taká letná destinácia, ale opak je pravdou úprimne, pretože v lete je tam 25 až 40 stupňov, dá sa tam kúpať na jazerách, hlavne vo Švédsku, a je to tam krásne, tá príroda je neporovnateľná s tým, čo ponúka počas leta Chorvátsko alebo Španielsko alebo Kanárske ostrovy, ktoré sú totálne preplnené turistami. Pokiaľ chceš viac tipov, sleduj ma, už čoskoro príde článok, ako do tej Škandinávie cestovať ešte lacnejšie ako na letnú dovolenku, ako si to tam užiť na 100%. Čau!